Hľadáte trojizbový byt v Košiciach za rozumnú cenu? Tento byt na Čínskej ulici v Ťahanovciach vás určite prekvapí. Skvelá lokalita, výborná dispozícia a cena len 159 000 eur. Nech sa páči, poďte sa pozrieť so mnou. Byt sa nachádza na prvom podlaží a ponúka priestor pre život, prácu, ale aj oddych. Všetky tri izby sú nepriechodné, ideálne pre prvé bývanie, rodinu, ale aj ak plánujete byt prenajímať. Byt je vybavený novou kuchynskou linkou, dve izby majú vstavané skrine a zvyšok ten si zariadite presne podľa seba. Čínska 24 je skvelá voľba. Tichá lokalita, priamo pod lesom, s tenisovými kurtami v pešej dostupnosti. Ak hľadáte prvé bývanie, domov pre rodinu alebo investíciu, tento byt má potenciál. Tak mi zavolajte, nech to nezmeškáte.